Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level Pušné obliehanie. Tri veže chránia pušnú oázu. Nenechaj ich ogromno zbúrať. V ústretí nebezpečenstvám kráčali pôvabní elfovia, mocní čarodejníci, zástupy nedostižných jazdcov spolu s obrancami mocných veží. My staff will guide you. Ciele, udrž aspoň jednu väžu neporušenú. Úrovne 0 a 1 sú iba na rozohriatie. Ak by som nemal čarodejničku Penderu, tak by som musel postupovať podľa návodu, že by som zbieral mince. Ak by som nazbieral mince v hodnote aspoň 20 zlatiek, tak by som šiel na jedno z tých červených X, čím by som automaticky povolal vojaka, ktorý by bránil veže. Ale keďže mám Penderu, môžem povolať burla. Možno, že by stačilo povolať len jedného burla, ale pre istotu ich povolám toľko, koľko sa bude dať, pretože ak by som zlyhal, tak ďalší pokus mám až o jeden deň. Takže povolaj burla. No a toho burla môže vykúzliť alebo povolať raz za 12 sekúnd. Takže mal by som zisťovať, ak môže znova kúzliť, nech kúzli, ale Pendera nebude robiť nič iné, tak kľudne to môžem zablokovať na tých 12 sekúnd. Takže dáme odoslať. Prvý burl. Burl je pomerne pomalý. Tak, možno som urobil aj dobre, že som dal to povolávanie tých burlov do cyklu. Neviem, či by to stihol všetko. Vidíme, že obrancovia veže strieľajú tiež po burloch. Tento level by sme mali bez problémov dokončiť. Burlovia sú na našej strane. Vidíme, že ogrovia sú v porovnaní s nimi o mnoho rýchlejší. Sice aj burlovia sú ogrovia, ale pomalí ogrovia. Tento raz si vyhral, na budúce to však bude opäť ťažšie.